zatiaľ, keď som teda pozeral, idem sa tam pozrieť. Vy mi nebudete veriť, ľudkovia, ale tam sa nachádza nejaký, neviem čo to je, to moc veľké a ťažké. Kristové, to môže byť čo? A mama druidov? To nemôže byť. Neviem, môže to byť niečo čudné. Ja neviem vám povedať. To čo je? Ja som si ešte na schodu, aby som to lepšie videl. To je neviem čo! Ja sa bojím, idem preč. Tam je bude lepšie. Nabité mám, takže to je v pohode. Teraz už je to nabité. No ja tu už nejedem na neviem koho. Bola živého, čo ti šíbe? Ja zatiaľ nič. O môj bože, to čo je? Bazár! Ono to ide zabúrať na nás! Mama! Chudák! Chudák Cody! Oh my god! Oh my god! Au! Nie, kde mi o život! Ty kokos, ja som to dal. Počkaj. Aha. Ty kokos, ja som to dal. Hustý. Sem boss, to je hustý, čo? Podes. To štvorkovka bola strašná. Ty kokos, tam ešte žije. Vyzerám. Paša! Letí štvorkovka! Pane Bože, to čo je? Chudák! Trapper boy! Oh my god! Kameraman! Pomôžte mi! Ja sa bojím! Nie! Nie! Už to aj horí. Ty kokos, ja už sa vzdávam. Bože, to bola tesnotka. Okej. Takže tu bol John u ďalšieho videa. Lego Battle Koni versus štvorkovka. Takže sledujte naše videa a dajte lajky a odbery, to vám povie váš Trotper. Takže ústy, dovidenia. A tešte sa na ďalšie videa.